Čaute. Ahojte. Dneska neviem ani, čo sa deje. A natáča naša babka. Áno, a natáča naša babka. Áno. A teraz pôjdeme do jednej miestnosti, ktorá vás možno bude šokovať. Keď ju uvidíte, hneď keď tam už prídeme. To čo bolo? No poďme, decka, ideme. Počujete, toto ide z toho miestnosti. Počujete to? Áno. Poďme opatrne, decka. Niekto nasleduje. A ja mám pocit, že niekto je náme v petách. Poďme rýchlo. Poďme, lebo niekto nás Mám zlý pocit z toho. Poďme rýchlo. Už sa stmieva. Musíme to rýchlo stihnúť všetko. Poďme. Kamo, ty si normálny. Ja si myslím, že už strašidelné to začína byť aj tu. Že už by som ďalej ani nešla. Joni, predsa chceš ísť do tej strašidelnej pivnice? Ja nie. Ja to teda predstavím. Tak toto je tá strašidelná pivnica. Môžete sa na to pozrieť. Je to tu príšerné, je tam úplná tma. A niečo som videl pred chvíľou. Nejaký pohyb. Je tam pohyb nejaký, ja by som tam nešla. Niečo tam buchoce. Poďme rýchlo všetci. Poďme, choďte. Choď, Jonko. Leč to červené. Ešte nie.